Ako si pomôcť pri alergii? Máme jar a alergické reakcie sú v plnom prúde, kvitnú trávy, buriny a ako sa prejavuje alergia? Kýchaním, upchatým nosom, svrbením očí, slzením. Je veľmi dôležité si naozaj uvedomiť, že to sú také imunitné reakcie nášho organizmu, ktoré potrebujeme riešiť celkovo. Áno, môžeme si dať tabletu na alergiu, ale môžeme si pomáhať aj takými podpornými produktami, ako máme u nás Tiande. Takže poďme sa pozrieť, čo je to. Je to určite jedným je olej na upchatý nos. Je to taký prínosový masážny olej na obnovenie toku energie či v tele a kombinuje vlastne esenciálne oleje, ale aj bylinné výťažky a uvoľňuje dýchacie cesty, ale ako som povedala, podporuje tok tej životnej energie. Zmierňuje upchatie nosa, zjemňuje opuch sliznice, alebo teda stiahuje opuch sliznice a odstraňuje aj únavu a prináša taký pocit sviežosti. Je to silný esenciálny olejček, ktorý len 1-2 kvapky nakvapkáme a on vlastne tieto terapeutické zložky stimulujú bioaktívne body podľa princípov čínskej reflexológie. Takže tento olejček používame na krídla nosa, ale pri alergii by som doporučovala okolo nosných dierok jemnú linko masírovať. Takisto na tretie oko a tam, kde cítime tep srdca, to znamená, môžeme ho masírovať za uši, môžeme ho masírovať tu na žily. Naozaj 1-2 kvapky, vynikajúca vec, ale aj tuto, ako som ukazovala, za uši. Takže určite je to olejček, ktorý môžeme používať každý deň. V takomto období určite nevhodný je pre deti do 6 rokov. Takže týmto detičkám ho aplikujeme buď do difuzéra večer na noc, alebo na radiátor na uterák mokrý. Takže vynikajúci produkt, ktorý uvoľňuje dýchacie cesty, ako som povedala, pretože podporuje aj vitalitu, energiu a stimuluje tie body, zmierňuje únavu, napätie a má silný aromatický účinok, takže tie prírodné oleje uvoľňujú a podporujú dýchanie a je naozaj veľmi ľahká manipulácia. Obsahuje mätu, eukalyptus, citrónový olej, geránium, takže levandulu, čajovník skutočne má vynikajúci antiseptické účinky. Ďalej, ako pomôcku by som doporučovala pre detičky aj dospelých, je to naša aromatičinka, ktorá napomáha normalizovať dýchanie nosom a je veľmi vhodnou pomôckou v období alergií, vírusových ochorení a období, kedy potrebujeme zlepšiť aj prevenciu a celkovo osviežuje a zlepšuje náladu. Má veľmi silné antiseptické účinky, hydratuje sliznicu a zamedzuje množeniu baktérií. Ako používame? Priložíme tyčinku, upcháme 1 dierku a druhou sa nadýchneme a znova. Takže pri alergiách aj pre detičky, aj pre dospelých doporučujem mať vždy pri sebe výborná vec, skutočne okamžitý účinok. A čo ďalej? Ešte by som dala do pozornosti, len do pozornosti sú to naše úžasné hygienické spreje. Je to jednak ústny sprej s jedlovým esenciálnym olejom, ktorý prináša naozaj do tej ústnej dutiny veľkú silu čistiacej tajgy, je čistý, prírodný, upokojuje podráždené sliznice a zabezpečuje aj dlhotrvajúci svieži dých a má silné antibakteriálne a regeneračné účinky. Takže večer pred spaním striekneme tento sprej, aj detička môžete do pusy jeden aj druhý vstrek, pretože naozaj skutočne je vynikajúcim pomocníkom aj do ústnej dutiny, aj na dýchacie cesty. A druhým sprejom je sprej Dr. Taiga, ktorý je s morskou soľou a má veľmi
ten je do nosa používame, takýto istý je len v modrej farbe a striekneme ho priamo do nosa na sliznicu, zvlhčuje, zmäkčuje a má regeneračné účinky a to je veľmi dôležité, pretože aj pri dráždení potrebujeme, aby bola tá sliznica upokojená, aby dostala tú hygienickú starostlivosť. Takže naozaj tieto spreje, minimálne jeden určite majte pri sebe, pretože obsahuje cédrové ihličie, propolis, morskú soľ a naozaj veľmi dobre regeneruje sliznice. Takže zlepšuje dýchanie, zjemňuje a má silné regeneračné účinky. Takže toto sú produkty, ktoré určite doporučujem aplikovať. Samozrejme, nezabúdajme na Slaviton. Slaviton aj pre detičky, keď majú alergie, ráno ich ponatierame. Po podnožtek, keď majú alergie, viete, že nemôžu používať olejček detičkám, malým sa nedoporučuje, takže Slaviton určite môžeme ponatierať okolí nosa, spánky, čelo, hrudníček, aby vlastne tie bylinky, ktoré silné obsahuje, ako je trezálka, rozmarín, má silné protizápalové účinky a upokojuje organizmus. Takže nezabúdajme na to. No a samozrejme, vieme, že alergie sa často prejavujú pri tých kvitnúcich kvietkoch, ale aj pri vyčerpaní, pri takom rozrušení, pri námahe je veľmi dôležité, aby sme boli tak viac v kľudu na jar, pretože v kľude, pretože skutočne alergia sa vtedy ešte viac prejavuje. Pre detičky vnútorne by som určite doporučila pektínové kysele, ktoré jednak podporujú trávenie, ale aj detoxikujú organizmus zvnútra, pretože obsahujú pektín, inulín a je to také prírodné probiotikum, takže podporujú črevnú flóru. A vieme, že v črevách máme až 80% imunity, takže táto vlastne vláknina, ktorú obsahujú, viaže toxíny a zabezpečuje aj pocit sítosti, ale veľmi dobré napríklad na desiatu, alebo môžete detičkám dať do jogurtu, do kaše, do vody urobiť nápoj na pitie do školy. Takže určite doporučujem každý deň jednu kyseľ pre detičky na posilnenie imunity. No a väčším detičkám, takým už okolo tých 5-7 rokov, môžete ešte pridať citrokalcevit, pretože je to prírodný organický vápnik v kombinácii s citrátom vápenatým a vieme, že odkysľuje telo. A práve v tomto období je veľmi dôležité, aj v alergickom období, odkysľovať to naše telo, pretože on podporuje prirodzenú acidobázickú rovnováhu organizmu, ktorá je spôsobená zlým životným štýlom, ale takisto aj stravou a má nepríjemné príznaky. Tak práve detičkám, už takým 5-ročným, môžete dať polovičku citrokalcevitu večer. Deťom nad 7 rokov kľudne môžete dať jednu tabletu večer pred spaním, pretože, ako som povedala, odkysľuje organizmus, posilňuje zdravie, posilňuje imunitu a dodáva veľké množstvo vitamínov. Pre nás dospelých určite môžete večer v čase alergií, keď ste alergicky pridávať, užívať dve tabletky, 2 až 4, ale minimálne 2 citrokalcevit a doporučujem ráno používať náš silný antioxidant glutathión, ktorý zachytáva odpadové látky v tele a bráni telo aj pred autoimunitnými reakciami a čistí organizmus na bunkovej úrovni. Je to veľmi silná ochrana, ktorá chráni jednak bunky pred oxidačným stresom, posilňuje imunitný systém pri vírusových ochoreniach, pri alergiách, podporuje funkciu pľúc, posilňuje a vlastne tie škodliviny, ktoré zaťažujú, ako sú aj pele, tie dýchacie cesty, aj pľúca, tak vlastne on nám ich čistí. Takže určite doporučujem užívať glutathión v období tých alergií. Môžete kľudne užívať 2 tablety ráno a glutathiónu a 2 tablety večer pred spaním.
citrokalcevit. Takže toto sú produkty, ktoré by som určite doporučovala a v tomto období jarnom, ako pre alergikov, tak aj pre nás, ak ste ešte cítite, že stále kašlete, že máte plný nos, že sa vám zle dýcha a že máte aj alergie, určite vám doporučujem tieto dva produkty. Je to taký prírodný rituál. Jeden je s jedlovým ihličím, so šípkami, s rýbezlami. Je tam 10 takýchto sáčkov. Je to veľmi silná podpora imunity v praktických sáčkoch a je to výťažok z jedlového ihličia a kombinuje 3 zložky na posilnenie imunity a zvyšuje energiu a chráni bunky. Takže určite veľmi dobre podporuje dýchacie cesty. Ja keď som bola teraz chorá, tak som brala som obidve naraz. Aj jeden sáčok, aj druhý a musím vám povedať, že mi veľmi pomohli. Takže môžete kľudne posilniť aj imunitu, keď potrebujete a pri alergiách určite, ale dospelým sa doporučujú tieto sáčky. Detičkám tak od tých 7-8 rokov už môžete dávať jeden sáčok. A druhým je bylina zmes s jedlovým ihličím, ktorý obsahuje veľmi, veľmi vzácny takisto extrakt z jedlového ihličia, šípky, tymián, senovku grécku. Takže sú to také starostlivo vybrané bylinky, ktoré môžete vmiešať do nápoja, do čaju, ale môžete ich vypiť aj zo sáčku, ja som ich pila tak. Takže vám veľmi doporučujem tieto produkty, pretože sú to naozajstné poklady a vieme si veľmi krásne posilniť imunitu a zdravie. Sú to praktické, aj na miesto olovrantu si môžete dať desiaty a podobne. A nezabúdajte, milé dámy a páni, vždy, ak ste alergickí, používajte večer v sprche masáže telovou soľou celého tela na uvoľnenie lymfatického systému. Takže určite výborná je soľ s kryštálmi z mŕtvého mora, ktorá vlastne je to aj aromaterapia, takže aj dýchame tú morskú soľ s minerálmi a s vitamínmi. Takže ktoré dávame po koške zvonka, ale sa dostávajú samozrejme tie vzácne minerály aj do dýchacích ciest, pretože je to aromaterapia. Takže verím tomu, že si vyberiete a že vám pomôžu. Mám veľmi dobré skúsenosti zákazníkov a vrele vám doporučujem užívať tieto produkty. Je veľmi dobré ich nasadiť už skorej, pred začatím alergií, ale aj samozrejme počas alergie. Takže opatrujme sa a buďme zdraví. Krásny deň.